Vítajte u ďalšieho videa a tentokrát to bude reprodukty za august a poďme na to. Tak ja mám tie proste, ale ja som, prepáčte, ale ja som zadýchaná, lebo som bola vonku. Úplne červená a je strašne horúca. Tak a tie reprodukty mám v tejto krabici. A nemám ich veľa, ale no, poďme na to. Tak ja som si proste nechala túto z minulého videa, lebo ešte tam mám kus, ešte som to nedopotrebovala tamto. A proste ešte to mám. A potom, ja mám tu strašne málo vecí, ja mám tu iba toto. A mám tu hygienické vreskovky, skopu, tie klasické. Také. Potom tu mám sprchač od Palmolive, ten zelený, ten krásne vonia, tak neviem to ani popísať, ale sviežo a je to, proste vonia to svieža a nie to ako vonia. A už je tam iba kus toho a je to také už kydlule, také kydlule. To kydlule, takže už to vyhodím. Potom tu mám sprcháč od Cien, neviem, takto Destination Sydney. Tak takýto, taký žltý, ale je to takisto také, nie že kydle, ale je to aj kydle, vidíte. Ešte také kydle. A strašne krásne tu vonia. Zase sviežo, tak za citrónom. Krásne to vonia. A potom tu nám mám ešte dve vlhčené obrusky. Oni ešte nie sú vypotrebované. Ale napríklad tieto, už je tam jedna. Už je úplne vyschla, totálne. Už proste, keď proste mám suchý palec. Pretrem potom a mám suchý palec úplne to nijak, nijak to ešte nefunguje, ale musím priznať, že krásne zamlenom voňajú a ja keď tu jedno ešte dopotrebujem, tak tie keby zamlenať iba kus ruky a tak, ale proste už je úplne, sú úplne vypotrebované, toto mám nakrivo, ale vonia to krásne a sú fakt super. A potom už mám len poslednú vec a to je Family Traver a Extra Vip Vibes. Takto. Boli mu 15, takisto aj tu na bolo 15. A tu na sú, myslím, že ešte asi 3, 5, 10 možno. Ale oni sú už totálne vyschlé, totálne. Ja ich mám už tam dlho. Teraz používam tie z Kauflandu, tie Classic Care. A tie, už ako aj tu nemajú tie špiny, aj tak, ale ešte vňajú krásne. Ale ešte je to s vitamínom E, sú z klasického DNK, ale ešte si to nechám takisto tak pretrieť ruky, keď mám ich lepkavé alebo tak. A sú fakt super a myslím, že stoja asi 49 centy a je toho 15 a majú aj také zelené, potom aj ružové, aj žlté, aj modré. Tak takto, toto sú modré, takto a sú fakt super a tieto myslím, že stoja 79 centy a je tam 15 a majú potom ešte krásne jahodové, myslím, alebo niečo tak. A toto je melón. Takto tu nabídite, takto melón, ale keď nie, no tak tu nemáte proste napísané melón. A je to tie, sú to tie froto. A je to ten melón, vitamín E, glycerín, takisto. A ešte k tomu, tento je sprcháč, sprchové diel,
Je fakt krásny. Obaňajte si. No, ale presne, mne to už kydle. On je to otvorená, že je jedno. Už je to kydle. Pozrite. Pozrite sa na to. Jaké, tak si ho ešte raz ako striknem na tú... Pochybujem, že z toho niečo vyjde. Okay, tak si to raz ešte striknem na tú žinku. Aj toto. Keď ješ tak. Ja viem, že toto je neskoro, ale chcela som s tým počkať. A totiž to... Ja sa už budem pripravovať do školy. Lebo už som bola prvýkrát v škole. No, prvýkrát ako... Prvý deň. V 5. ročníku. Takže takto. Sperem. Takto. A chcem povedať, že tieto vrčaky, oni krásne voňajú. Aj tieto, ja ich ešte dopotrebujem. Aj tie sprcháče. Tak nechcete vedieť, aký mám statív. Tak tu na v tomto notebooku, takto. A na ním som mala mobil. Tak, takto. Ale no, nevadí. Dobre, takže moja krabica je prázdna. Prázdna. Dobre, tak zatiaľ sa majte krásne. A ahoj.